Príjemný podvečer, sledujete reláciu Žihadlo, televíziu Mistral a dnes sa budeme baviť na tému, verím, že zaujímavú, budú to alergie okolo nás. Máte aj vy nejakú alergiu alebo si myslíte, že ju môžete mať a nie je u vás liečená, tak dávajte si pozor, pretože môže prerásť aj do vážnejšieho ochorenia, akým je napríklad astma. Ako by ste reagovali, ak by vás alebo niekoho z vašich blízkych uštipla včela? Viete poskytnúť prvú pomoc? Nuž, aj na tieto otázky budeme hľadať dnes odpovede s mojím hosťom, ktorého srdečne vítam. Je to pán doktor Roman Benedikt, kandidát vied. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste mi prezradili, pán doktor, že vy sa problematike alergia, alergológia venujete už veľmi dlho, od roku 1977. Ako si spomínate na svoje začiatky? Tak začiatky boli všelijaké, nemali sme dostatok účinných liekov, ktoré máme v dispozícii teraz. Alergické ochorenie bolo aj vtedy, ale podstatne menej. Ich nárast, počet, percento pozorujeme v posledných rokoch celosvetovo, nie v našej republike, v dôsledku zlepšenia diagnostiky a v dôsledku zmenených podmietok životných, pracovných, civilizačných, ktoré priniesli zvýšený náraz alergických ochorení. Dneska sa odhaduje, lebo tie štatistiky nie sú celkom presne, ale viac ako 45% postihnutia populácie nejakým typom alergického ochorenia. Uh-huh. Takže dosť často sa stretávame a veľmi alarmujúcim prejavom je, že podstatne viacej alergických prejavov je v detskom veku. A čo treba ďalej zdôrazniť, mnoho nepodchytených v správnom čase, takže potom tí pacienti trpia, blúdia, chodia často po mnohých vyšetreniach, než sa príde na to, že skutočným podkladom ich ťažkosti je alergické ochorenie. Mm. Aké sú tie ťažkosti najčastejšie, s ktorými sa vystretávate v súčasnej dobe, respektíve ktorý typ alergie je naozaj v dnešnej dobe značný? Alergia môže postihnúť ktorýkoľvek orgán v ľudskom tele, ale najčastejšie sú postihnuté orgány dýchacieho ústrojenstva. Takže sú to rôzne formy nádchy, alergické, ale treba povedať, že aj nealergické nádchy sezónneho typu, čo je vlastne peľová. Potom je celoročná a môžu byť kombinácie so zápalom spojiviek, s postihnutím uší, lebo to veľmi tesno súvisí, dutina nosová, alebo prechádza na dolné dýchacie cesty a potom sa stretávame s opakovanými zápalmi priedušiek, až to končí pri neliečených prípadoch astmo, bronchiálnou astmo, prieduškovou astmou slovensky povedané. Čiže ak ste hovorili o tých deťoch, ktoré nie sú podchytené vtedy, kedy by mali byť, takže mamka ich si môže teda myslieť, že dieťa má opakované nádchy, že tam nemusí byť ten alergický podklad, alebo ako môžem ja ako mama trebárs zistiť, že niečo naozaj nie je v poriadku s tým dieťaťom a ísť za tým alergologom, ak to obvodný lekár, ak ma nepošle teda. Ako to je? Mamička môže postihnúť veľmi, že sa opakujú, povedzme, prejavy nádchy, kýchaním, smrkaním, zatekaním hlienov, následným kašlom, pokašľaním, čo nie je napríklad podchytené, že ide o nejaké zápalové ochorenie, ale môže byť zdroj, prvý zdroj ťažkosti, ktoré nadobudnú chronický charakter. Ak sa to opakuje opakovanie niekoľkokrát v roku, alebo niekoľko rokov po sebe, čiže môže upozorniť praktického lekára, aby povedzme zameral sa pri základných nejakých vyšetreniach laboratórnych a nasmeroval na alergologickú ambulanciu za účelom vyšetrenia, kde sa potvrdí alebo nepotvrdí, ale poprípadne ten alergolog určí rozsah ďalšieho liečenia. Uh-huh. Nespomenuli sme ešte kožu, dosť častým prejavom v detskom veku je tzv. Atopický ekcém, ktorý je už v prvom roku života. A to je prvý predpoklad, že k tomuto ochoreniu sa môžu potom pridružiť prejavy dýchacieho systému, prípadne tráviaceho systému a potom máme ťažkosti celoorganizmového zamerania alebo charakteru. Vy ste spomínali tú najrozšírenejšiu peľovú alergiu. Keď som u vás sedela prvýkrát v ambulancii, tak ste mi ukazovali kalendár. My si ho potom môžeme aj ukázať na televíznych obrazovkách, že tá peľová alergia, respektíve alergie začínajú už niekedy vo februári a končia až niekedy v novembri, tak to je naozaj strašne dlhá doba. Ako to je s tým potom prístupom, keď príde chlad alebo zima a ako to je vlastne počas toho roka? Keď som začínal ja sa zaoberať alergológiou, tak tedy tá peľová alergia sa volala senná nádcha. Pretože tá nádcha a ochorenie dýchacieho prejavu sa objavovali v čase zberu sena. A to bolo, prakticky to bolo trojmesačné obdobie. Maj, jún, júl, možno do polovičky augusta. Ale s tým, že nastáva globálne oteplovanie,
Uh-huh. Menia sa životné problémy, podmienky pre rastliny, pre vegetáciu. Ten pel z jednotlivých zložiek sa stáva agresívnejší voči všetkému živému, a to bož aj pre organizmus ľudského tela. Takže teraz môžeme povedať, že pelová sezóna začína v januári. Niekedy sme svedkom už aj v decembri, keď nebola zima. Áno. Bola teplá zima. Takže prvým druhom, ktorý sa podiela na senzibilizácii organizmu, je lieska. Uh-huh. Áno, čiže tá lieska začína za normálnych okolností koncom januára, na prelome január-február. K tomu sa pridruží jelša a potom breza. Čiže to je prvé také obdobie, kedy sa uplatňujú stromy, alebo alergény, alebo pelové zložky stromov. Tieto končia a ďalšiu štafetu preverajú trávy s obilím. To trvá niekedy od polovičky apríla, končí to niekedy koncom júla, niekedy v auguste, pokiaľ je teplý charakter počasia. Ale medzi tým už v júli začínajú buriny a tieto predlžujú sezónu potom až do neskorej jesene, do konca októbra, prípadne ešte aj v novembri môžeme zachytiť. Čiže alergici majú skutočnú úľavu až vtedy, keď naozaj príde ten chlad, dá sa povedať, hej? Áno, niektorí, ale pokiaľ nie sú správne zachytení. Áno. Povedať však, ja som nachladený. On trpí na nejakú formu nádchy, ktorá nadobúda chronický charakter, ale nevieme podstatu, pokiaľ neabsolvuje vyšetrenie. Áno. No a k tomu najhoršie, ak trvá niekoľko ročné trvanie týchto ťažkostí, tak sa stáva ten pacient, že reaguje aj na jednu, aj na druhú, aj na treťu. Takže prakticky on je celoročný alergik. A naťahuje sa to potom prakticky na celoročný charakter jeho ochorenia. Ako sa prejavuje tá konkrétne, tá stená nádcha, tá peľová alergia? Ktoré sú najčastejšie prejavy? Najčastejšie je prejavy nádchy, kde patrí svrbenie nosa, podnebia, kýchanie, vodnatý výtok, prípadne hlienovodnatý, zatekanie hlienov. A k tomu sa pridružujú potom močné ťažkosti, pretože cez slzné kanáliky signál ide aj na spojivkové, čiže sú prejavy slzenia, svrbenia očí. A cez spojku, tzv. Eustachovú trubicu, vznikajú aj učné ťažkosti. Uh-huh. Zaľahnutie na ušky, šumenie, nedočúvanie, či znižuje sa ostrosť slucháva. Takže ten pacient má celý komplex prejavov. Vie to laik rozoznať, že či má obyčajnú nádchu, alebo že má sennú nádchu? Vie si to nejako on sám doma akože nejakým spôsobom povedať? Tu, ako som spomínal, je dôležité, aby si všimol, že sa to opakuje približne v rovnakú dobu roka, niekoľko sezón po sebe. Aha, ne? Takto. Takto, môže. Že nie je to nachladenie, nie je to vírusová záležitosť. Prvé prechádzky do prírody. Hej? Prídu domov, pacienti majú prejavy nádchy, tak povie, že sa nachladili. Hej. Pokiaľ pokiaľ reaguje na pelovú koncentráciu určitého drevinového charakteru, tak má prejavy. Dokonca môže byť sprievádzané aj ľahkým zvýšeným teploty do 37,5, do 37,8. Hej? Tie teploty vyskočia na 1-2 dní, no ale pacient končí na pohotovosti, má začervené spojky, má trošku červené hrdlo a už má v sebe antibiotika, ktoré nie sú v tomto smere indikované, lebo nie sú na mieste. Čiže zase treba rozobrať trošku zo širšia, aby sme vedeli súvislosti, ktoré sa podielali na vzniku a ťažkosti pacienta. Mm-hmm. Teda ak pacient badá, že má niekoľko rokov, približne v tom istom období, takéto problémy, ako hovoríte, navštívi vás alergológa, ako potom vyzerá to vyšetrenie u vás? Čo vy vlastne tam robíte s tým pacientom? Tak, k nám sa dostane na základe, tak je to zákonom. Áno. No, uzákonené, že musí mať poukázanie od svojho lekára. A na prvé vyšetrenie má mať aspoň základné vyšetrenia, kde patrí krvný obraz, sedimentácie moč, tak aby sme mohli od toho sa odraziť. Čiže on už k vám má prísť s lístkom od svojho obvodného lekára a s týmito základnými vyšetreniami. Plus, je dobre, ak príde. Áno, plus má tam byť v krátkosti uvedené, s čím ho posiela. Aha, áno, jasné. Aby sme vedeli, dobre, keď máme v dispozícii aj celú dokumentáciu, ktorej sa môžeme my zorientovať, lebo to prvé vyšetrenie trošku je obširnejšie časovo. Áno. Aby sme vedeli zhodnotiť jeho anamnézu, čiže to predchorobie, ktoré je, a vyslobiť určitý predpoklad alebo diagnozu, na ktorú máme zameranie. A potom nasleduje fyzikálne vyšetrenie, doplňujúce laboratórne testy, testy na jednotlivé alergény, spirometrické vyšetrenie a potom po kompletnom zhodnotení rozhodujem, je to alergický pacient,
a jakú vyžaduje liečbu a určíme mu prognózu ďalšiu, koľko má venovať sa, jak má tú liečbu užívať, či má chodiť k nám na kontrolu a tak ďalej. A ten pacient sa potom odrazu môže cítiť dobre, pretože zoberie tú liečbu. Tá liečba je potom taká, že nejak trvá nejaké 2 týždne, 3 týždne, potom prestane brať tie lieky, alebo to už je také, že už to berie stále? Pokiaľ je alergik, platí zásada, že s alergiou sa bojuje celý život. Áno, my alergiu nemôžeme vyliečiť, ale môžeme ju stabilizovať, prípadne ju tak stabilizovať, že má dojem vyliečenia. A snažením nášho je dosiahnuť tento stav. Určite odporúčate pacientom teda brať tie lieky, ktoré ako ho nastavíte na liečbu, ale určite sú tam aj ďalšie odporúčania, ktoré to sú napríklad pri tej peľovej sennej nádche. Čo by mal pacient robiť, aby si uľahčil ten život, ak už má tú nádchu? Sú všeobecné podmienky. Ak sa potvrdí peľová nádcha, napríklad na trávy, musí mať niektoré preventívne opatrenia. Všeobecné platí, že by mal obmedziť v čase sezóny kontakt s prostredím, ono sa to dobre rozpráva, ale prechádzky sú najlepšie po daždi, keď ten peľ zvlhne. Áno. Ďalšie, vyhýbať sa nejaké nadmerné záťaži, kde mu môže vyprovokovať ťažkosti. Nekonzumovať med, lebo včielky zbielajú a tam môžu byť niektoré zložky, na ktoré ten organizmus reaguje. Je precitlivý. Áno. Bylinkové čaje, kozmetika, mydla, šampóny, kde sú bylinkové extrakty. Áno, môžu vyvolať kožné reakcie, ktoré vôňky sa všelijaké vôňky, asi, tie vlastne tie provokujú vôňou svojou, provokujú a vzniká dojem, že to je alergia, čo vlastne nie je alergia, to je provokujúci moment, pretože ten organizmus je zvýšenie, je v stave zvýšenej pohotovosti na rôzne podnety alergického, ale nealergického pôvodu. Všeobecne na základe našich skúseností pacient príde na prvo vyšetrenie k nám, ktoré je jednak časovo náročné, to prvo vyšetrenie. Po 4 až 5 rokoch trvania ťažkosti. Čiže tá záchytnosť je, už je v neskorom štádiu a potom aj odpoveď organizmu na tú liečbu môže byť trošku zmenená, pomalšia. Áno, áno. No, menej efektívna. Áno, keď sa s tým dlho trápil, a už to je tak zasiahnuté. Je to, je to veľmi ťažké potom vysvetliť, že prečo. Čiže praktický lekár má právomoc poukázať na alergológiu. V meste sú 4 alergológovia, 1 pediatr, 3 dospelí. Áno. Takže máme možnosť podchytiť týchto pacientov a nasmerovať ich k správnej liečbe. A čo je dôležité, aj keď sa dosiahne pozitívny, veľmi dobrý účinok, pacient nesmie zabudnúť, že má prísť na kontrolu u peľových po zhodnotení sezóny, aby sme vedeli sa pripraviť na nasledujúcu liečbu. Áno. Lebo všetky tie lieky, ktoré máme v dispozícii, tie len tlmia príznaky. Ale pokiaľ sa potvrdí alergicky, či to je na prachovú zložku, ale roztočovú, nie je prachová alergia, ale roztočová. Áno. Alebo na peľovú, to je jedno, že či drevinovú, alebo burínovú, trávovú, prichádza vakcinácia do úvahy. Jak v minulosti sme mali len injekčnú, teraz pribudla aj kvapková, aj tabletková, takže máme možnosť výberu, vždy po dohode a tá sezóna, predsezóna sa liečba začína. Rozumiem. Tak, aby sme do sezóny vytvorili určité predpoklady vytvorenia blokujúcich protilátok v ľudskom tele, ktoré potom zmierňujú celkové príznaky a zlepšujú kvalitu života pacienta v čase sezóny. Čiže nie, že si myslíš, že už je mi dobre, už je mi fajn a už nejdem ďalej za alergológom. To sa mu vráti naspäť. Áno, vráti sa. Stáva sa nám, že pacient po prvom vyšetrení príde po 3 rokoch s plne rozvinutými príznakmi a povie, že som mal dobre. On sa nachladil. Hovorím, nie, to driemalo v tom tele vašom. Čakalo na vhodné podmienky vo vzduchu, pretože peľ nepozná hranice. Áno. Ten môže byť aj na stovky kilometrov prúdenie vzduchu rôznymi prúdmi prinesený, ak sa tam nachádza tá konkrétna látka, ten peľ, keď hovorím o peľovej alergii, tak ten pacient zareaguje. Povie, že nikdy v jeho okruhu nebolo. No, to sa často stáva, hej, že však nekvite toto, čo je, na čo som alergický a pritom to môže byť aj veľmi ďaleko. My sme robili analýzu takmer 10 rokov na našom oddelení, keď to bolo oddelenie, to bolo súčasť nemocničného zariadenia, bolo oddelenie klinickej imunológie a alergológie. Tak sme mali aj peľovú informačnú službu, kde sme sa podielali na monitorovaní koncentrácie peľovej intenzity v našom regióne. Áno. A tieto sme odovzdávali na Štrbské plesa, odtiaľ sa odovzdávali do Viede, kde sme boli napojení na peľovú európsku informačnú službu. Odtedy sa nám to nepodarilo obnoviť.
Takže sa spoliehame na informačnú službu, ktorú dostávame z Košic. To som sa chcela opýtať, čiže už to tu nie je. U nás už nie je. Nepodarilo sa to obnoviť. Teraz je to pod gestiou, pod patronátom Úradu verejného zdravotníctva, ano. Čiže bývalé hygienické stanice. Musí tam byť človek, ktorý pozná a ktorý prakticky je v tejto problematike zorientovaný. A tie správy sa vždy s týždením o neskorení vyhodnocujú pod mikroskopom. Sa analýzujú jednotlivé zrnka a podľa toho sa určuje prítomnosť peľových zrn na 1 meter kubický. Je to podľa vás škoda, alebo... Je to škoda. Že tuto u nás nie je niečo je to také. Škoda, je to škoda, pretože región tuto je iný ako za Dargovom. Presne. My sme bojovali, lebo predtým, keď sme to robili, tak boli na Slovensku len 4 stanice. Boli Michalovce, bol Poprad, Zvolen a Bratislava. A teraz sú Košice. Košice, potom je Banská Bystrica, Zvolen, Trenčín, myslím, Bratislava, Žilina. Takto prispievajú do tej peľovej informačnej služby. A my dostávame z Košickej tejto stanice, dostávame s týždeným oneskorením, takže vieme, že čo sa nachádza. Áno, zhruba viete to. Vieme sa. A potom to vieme pekne pripočítať alebo zorientovať sa pri demonstrácii pacientovi ťažkosti. Áno, viete sa zorientovať v problematike. Vy ste spomínali teda tú najčastejšiu, je tapeľová alebo senanádcha. Ktorá je taká ďalšia alergia, na ktorú by ste vy potom chceli upozorniť? Okrem toho prichádzajú, čo som spomínal, že prachová alergia, ale nie je správne, nie je na prach, ale na hlavnú súčasť domáceho prachu alebo aj pracovného prachu tvorí roztočnosť. Prítomnosť roztočov, ďalej švábov rôzneho hmyzu. Ich trus sa rozdrobí, vytvára také jemnúčku koncentráciu, ktorá sa dostáva na dýchacie cesty a reaguje potom dýchací systém formou nádchy, formou prejavu o tých, čo som hovoril. V prípade je astma. Tie roztoče sú všade, nie? Áno. Oni žijú proste všade. A potom k tým roztočom pribúda domáce zvieratka máme. Áno, áno. Mačičky, psíkov, morčata, poletujúce zvieratka. Zvieratka, áno. Vtáčiky, rôzne andulky, hej, papagáje. Áno, áno. A ten trus je veľmi agresívny. Veľmi agresívny, lebo on sa rozdrobí a sa dostáva do dýchacích ciest. A sú niekedy nevyspytateľné dýchacie ťažkosti. Dokrát pacient blúdi veľmi dlho, než sa príde na správnu diagnózu, že môže a nechcú sa zbaviť toho miláčka. No a roztočové kolónie žijú v srsti, hej, týchto domácich miláčkov, domácich zvierat, takže pribúda ako dosť často aj alergia na srsť domácich zvierat. A roztočenie sú aj v madracoch? A madracoch, samozrejme. Prežívajú v madracoch, pri krývkach, tých, kde sa... Je možné sa ich zbaviť? Zase existujú postupy, povedzme časté vetranie, pranie. Áno. Čo je dôležité nahradiť za syntetiku. Potom teraz sú už aj najnovšie povlaky na posteľné prádlo, ktoré sú nepriedišné alebo nepriepustné pre roztočové zložky. No dajú sa kúpiť už. Áno, dajú sa kúpiť. Už aj u nás ponúkajú to. Potom sú rôzne spreje, postreky, ktoré sa dávajú. Takže sme hovorili v kobercoch, hrubých závesoch, dekách. Potom sú plyšové hračky. No toto často, áno. Často vidíte, dieťa je obkolesené, plno plyšákov má okolo seba. A ráno prvé, čo kašle, má smrka, plný nos, má kýcha. No toto sa stáva aj, aj u nás. A keď povieme, že musí, no tak to dieťatko nechce sa zbaviť. Musí, aby malo radšej. Čiže nepomôže, že to zvieratko dám vyprať do pračky? Nie. Nepomôže. Už aj tu je nejaká pomoc, že sú vytvorené z inej umelej striže, kde roztoče sa nedostávajú do toho. Ale roztoč je taký prispôsobivý, že sa dostane. Okrem roztočov treba spomenúť šváby. No ale tak to už musí byť, ja si predstavím, že šváby sú vo veľmi znečistenom prostredí. Dosť často je v anglosaských krajinách. Áno, lebo tam oni potrebujú k svojmu rozmnožovaniu potrebujú určitú vlhkosť. Viac ako 70%. No takže podobne ako roztoče potrebujú svoju vlhkosť, určitú teplotu. A šváby nie sú len v špinálnom prostredí? Sú aj špinálne. Sú. Tam, samozrejme. Ich máme potom v rôznych stodolách, čiže tam pristupujú potom aj
ťažkosti pracovného charakteru. Veľmi dobré je potom, ak sú nejaké alergie na prach, alebo ak vy hovoríte na roztoče, aby sa pracovalo s vlhkou handričkou, hej? Aby sa, a možno aj vysávač by ste mohli, že aký by mali používať títo ľudia pri utieraní prachu. Tak, teraz ponúka tých vysávačov je, že majú dvoj, troj, ja neviem koľko, filtrový systém, protialergický, ale to nedokáže zabrániť, pretože tieto filtre zachytia tú hrubú zložku pre domáceho prachu a cez výfukový ventil sa dostáva ten najjemnejší. A to je ešte horší asi. A to je horší, ktorý sa dostáva na dýchacie cesty. Hej? Takže ideálnym vysávačom je to, čo prechádza cez vodný filter. Aha, čiže vodné. Vodné je to nákladné, samozrejme, ekonomicky veľmi nákladné a tak si to nemôžu dovoliť títo ľudia. Určite, mnohí. Čiže musia byť preventívne opatrenia. Prvým takým preventívnym je odstrániť zo spálne, alebo tam, kde sa človek zdržiava hrubé koberce, závesy, záclony. Rozumiem, závesy, áno. No potom je ďalším preventívny, ak sa utiera prach, tak mokro, na mokro. Aj podlaha zrejme, čiže nie len na sucho pretrieť, áno, ale... všetko treba tak, aby nedochádzalo k zvíreniu. Ako často? To do týždňa? Uvidí pacient, že koľko potrebuje, aby tá jeho kvalita netrpela. Dvakrát, niekedy trikrát. Poznám prípady, že niekto perie záclony každý tretí deň, ale že vtedy sa cíti relatívne dobre. Tak je ten vzduch vlhší, je to pravda, je to také čistejšie. Treba spomenúť ešte čističky vzduchu. Áno. Existujú. Povedzme, tam, kde človek trávi väčšinu času, to sú nočné prostredia. Áno, spí. Spánok, áno, spí. No takže ten... tá čistička, ktorá tiež je ako na vodný filter, alebo potom sú aj suché, zachytávajú. Lenže pokiaľ ten človek reaguje mimo na prostredie, príde do pracovného prostredia, kde povedzme, môže byť tá prašnosť. Každá miestnosť má svoju prašnosť. Má svoju, hej? Presne. A podľa toho ten pacient reaguje. Čiže on sa v noci môže mať dobre, hej, dovolí mu to kľudný spánok, nie je unavený, nie je vyčerpaný, nebudí sa často, nie je nervózny, je mrzutý, že tie ťažkosti idú sprevádzané s týmito ťažkosťami, no tak pomáha v určitom percente. No a potom pomáha, ale nelieči, pobyty v horách, v jaskyniach, primorské, kde prakticky tá koncentrácia soli pôsobí blahodárne na dýchacie cesty. Ale príde domov, príde do toho istého prostredia a zase po určitom čase. Niekto cíti mesiac, niekto dva mesiace, je to individuálne. Čiže môžeme odkázať, že nelieči, ale upozorní, že musí byť vyšetrený pacient. Musí mať liečbu, ktorá ho bude držať. Rozprávali sme sa teda o peľovej alergii, alergii na roztoče a skúsme teraz pán doktor prejsť na alergie na bodnutie hmyzom. Takže ktorý hmyz teda môže spôsobiť alergickú reakciu a aká tá reakcia až môže byť, s čím ste sa vystretli? Na začiatku sme nespomínali, ale treba teraz, áno, správne. Čím ďalej, tým viacej sa dostáva do popredia a nám prináša veľmi nepriaznivé vedľajšie prejavy, až ťažké alergické reakcie. Čiže od najľahšej, kde je to ľahké začervené neupuchnutie, až po život ohrozujúci stav pacienta, ktorý bol v minulosti opakované pichnutý bodavým hmyzom a ten organizmus sa stával každým pichom citlivejší, až nakoniec u neho to prepuklo do ťažkého životohrozujúceho stavu. Čiže prichádza osa, včela, čmeliak a sršeň. Tieto najčastejšie. Bodnutie ako ostatnými, ako sú komári, tie spôsobujú proste lokálne, dosť nepríjemné, kožné, ale vždycky je to v teréne hypersenzitivity, čiže zvýšenej reaktivity organizmu. Bereme kožu ako orgán, ktorý reaguje takýmto spôsobom. Jak sme spomínali, zmenili sa podmienky okolitého prostredia, ekologické podmienky. Pribudlo množstvo vecí, ktoré láka ten hmyz, hej, a úplne zmenili sa genetické podmienky toho hmyzu, že sa stáva agresívnejší. Áno, áno. Čiže áno, dá sa to liečiť. Poznáme to, sú takisto vakcíny, ktoré sa vdávajú, ale musí byť správne postavená diagnóza, musí byť potvrdená tá reaktivita, lebo nielen alergická, ale aj nealergická reakcia po bodnutí hmyzom, ktorá sa nedá rozlišiť len na základe ďalších podrobnejších vyšetrení, aj laboratórnych, aj kožných testov, že potom v takom prípade tá liečba môže byť rovnaká. Môže byť rovnaká, ale upozorňujeme pacienta, že musí dodržiavať určité pokyny tak, aby to nepodceňoval. Bežne sa stáva, je to taká určitá
skúsenosť naša, že pacient príde, bodnutie hmyzom je, a najhoršie je, keď je to piknutie okolo hlavy do krku, do jazyka. Kde hrozí opuchy. Hrozí opuch a udusenie pacienta. Áno, áno. Čiže tu treba spomenúť, že ten pacient musí byť ošetrený na pohotovosti, prípadne kde sa dostane na oddelení, a nekončí to ošetrením. Ten pacient musí byť na observácii, čiže na pozorovaní 2, 4, 6, 8 až 24 hodín. Lebo niekedy, dopredu nevieme, aké je genetická predispozícia, genetická výbava jedinca. Po odoznení prvých príznakov za 2 hodiny nastupí, po 2 hodinách nastupí ťažká reakcia a tá reakcia bude trvať 24-48 hodín. Takže sa stáva, že pacient príde domov a zhoršenie nastáva po 3-4 hodinách. Preto upozorňujem, že netreba to podceňovať, ale musí sa tomu vedieť. Ako náhle ten pacient má takéto príznaky, má osloviť svojho lekára, ktorý ho už potom poukáže, aby sa to vyšetrilo a pekne zaklasifikoval. Áno, je to alergická, nealergická, aká reakcia, akú tú liečbu potrebuje. A v takom prípade najčastejšie pacient dostane pohotovostný balíček, sa z určitej zostavy liekov, ktoré má v čase, keď ho bodne, tak má zobrať. Hej. Pri tých veľkých reakciách má ešte také pero, ktoré si aplikuje a musí hneď volať rýchlu pohotovostnú službu, ktorá potom zhodnotí ten stav a rozhoduje o ďalšom osude toho pacienta. Ale ako náhle sa vyvíja, alebo má to tendenciu vyvíjať sa ostrú, proste, alebo ťažkú reakciu, ten pacient nemôže zostať doma. Áno. Musí byť, aj keď sa má dobre, vždycky musí byť pod ohľadom minimálne tých 6 až 12 hodín. Áno, lekárskym dohľadom. Celosvetové stúpa počet úmrtí. Úmrtí na bodnutí hmyzom v jednotlivých krajinách, kde to štatisticky pozrieť. Ale tým, že to zanedbajú, Zanedbajú, podcenia. Ako sa to prejavuje teraz, keby sme chceli divákom povedať, že sedíme niekde na pikniku a uštipne niekoho včela alebo osa? Kedy je už dobré ako podchytiť, že vieme, že asi to nevyzerá s tým človekom dobre a radšej volá tú záchrannú službu? Čo sú tie príznaky? Tak nedá sa jednoznačne povedať, aké, ale najčastejšie prichádza. Pacient sa vysype. Proste generalizovaný výsev pokožky vo forme urtiky, koprivky. Čiže nestačí len v mieste v pichu, ale normálne opuch, sa vysype, áno? Vysype sa, tomu nastupujú ťažkosti dýchacieho charakteru, začne sa mu ťažšie dýchať, v prípade o preženie. A to už sú príznaky, ktoré netreba podceňovať. Aha, čiže takto to. Áno, čiže nezostane to len lokálne pichnutie do kože, hej, ale má to pridružené ťažkosti iných orgánov. Celé telo môže byť postihnuté. Takže preto zdôrazňujem, áno, je to, len netreba to podceňovať. Čiže vtedy radšej, vy ste spomínali, aj možno priložiť nejaký aj studený obklad, samozrejme, bežne, ale nemá to byť tak, že však mňa to pichlo, prejde to. Nie. Vždycky treba to ohodnotiť, povedať, lebo stáva sa, že pacient príde ešte na tretí deň a je opuchnutý po bodnutí. Ale sú aj ľudia, predpokladám, ktorých keď pichne včela, nedieje sa nič. Môže byť, áno. Môže byť. A ako je to napríklad možno taká zaujímavosť u včelárov, ktorých častokrát oni sú vlastne, dá sa vytvoriť nejaká, oni majú toľko tých protilátok, že skutočne tá včela, keď ich bodne, tak im neurobí nič? Sa to tak hovorí laicky. To je zaujímavé, že opakovné bodnutie toho včelára malými dávkami včel vytvorí u nemu určitú pozitívnu reaktivitu. Áno. V tele sa vytvoria určité ochranné protilátky blokujúceho charakteru a on povie, že mu to nerobí. Čiže pozvolne pri tej práci, pri tej jeho záľube, pri koničku vytvára určitý ten ochranný. Ale máme včelárov, ktorí... To som sa chcela opýtať. Áno, máme. Že sú včelári, ktorí áno, ktorí si nedajú povedať. Tak potom sa chránia, že majú kukly a kade nejaké ochranné odevy, tak cez čo nejde. Takže zaprvé, áno, môže byť najľahšia reaktivita a môže byť aj najťažšia, ktorej sa bojíme, obávame. To je tá systémová zrejme nejaká ano, taká už. Anafilaxia, ťažká, až so šokom. Čo sa stane vtedy, keď je ten šok? Môže zomrieť na to. No áno, ale aké sú tiež prejavy? Ťažko dýcha, odpaduje, ide do bezvedomia ide ten do pacient? Ide do bezvedomia, áno. Čiže dojde k zlíhaniu cirkulácie, dojde poruche vedomia, mozog sa nedokysličí nedostatočnou formou a než sa dostane do nemocnice. Koľko takých minút zvyčajne býva od uštipnutia až po môže to byť ten... To je individuálne. Individuálne je to. Ale je aj nejaké minimum? To sa nedá povedať. Nedá sa. To v priebehu niekoľkých sekúnd, minút, lebo to ťažko vtedy odhaduje ten pacient. Ale
je to, má to dramatický spád. Mm-hmm. Proste to vidno potom. Vy ste už boli pri záchrane takto nejakého pacienta, že... Áno. Áno. Ešte aj tých prvých začiatkov, keď na oddelení boli, mm-hmm. povedzme, poliekové reaktivity boli také, keď sme nemali toľko skúsenosti, vedomosti, nebolo toľko vedeckých podkladov, vysvetlenia podstaty tejto reaktivity, nebolo účinných liekov, na ktoré sa podávajú, tak sme mali ťažké reakcie. Mm-hmm. No a obyčajne, keď už máme, mali sme tak, že pacient prišiel na ambulanciu, no, krátko pred ambulanciou niekde okolí ho pichlo, to bol pacient, ktorý bol plne informovaný, edukovaný, vzdelaný v áno, tomto smere. Áno, áno. Tak prišiel a my sme mu na ambulancii poslali, posledovali sme a potom sme ho lifrovali na ďalšiu observáciu, pozorovanie a oddelenie. Uh-huh. Čiže vidíte, že nestačí iba v úvodzovkách prísť do nemocnice, aby vám podali nejaký liek a ísť domov, ale je dôležité, aby ste dbali na to, aby ste boli vlastne sledovaní. To sú vlastne tie také, by sa dalo povedať, ako ste hovorili, alergie, ale máme aj intolerancie, ako sme spomínali, napríklad potravinové. Patrí aj toto do vášho oboru? Ano, ako patrí, je to? Patrí. Ako je to s potravinovými? Hlavne potravinová neznášanlivosť, lebo dneska všetko vyzerá ako alergia. Dneska uh-huh. ľudia čítajú na internete, vzdelávajú sa, v úvodzovkách povedané, všetko považujú za alergiu. Nie, alergia vyzerá, ale nemusí byť. Na to potom musíme potvrdiť. Uh-huh. A pelová hlavne má tzv. Skríženú potravinovú intoleranciu, uh-huh. alebo aj alergiu. Že povedzme, nemôže, napríklad, keď ide na brezu, na pel, brezy, liesky, jelši, to sú tie tri dominantné dreviny, tak nemôžu lieskové orechy, uh-huh. áno, majú ťažké. Med ste spomínali, arašidy. Uh-huh. Med je pri trávovom, potom exotické uh-huh. ovocie. U roztočových napríklad sú tie morské prišerky, ktoré sa konzumujú. Áno, to býva tam často. Je príbuznosť, bielkovinová uh-huh. príbuznosť. Pri konzumácii môže nastať tzv. Orálny alergický syndrom, čiže opuch dutiny ústnej, sliznice, zvracanie bolesti brucha, krče. Mnohokrát pacient končí na chirurgii, že podozrením na akutné brucho. Hej? Aha, lebo aha. zjedol nejako, skonzumoval a pritom sa nerozobere celkové. Zjedol som to a to a pritom môže byť podstata zvýšenej precitlivosti. Áno. Preto, jak som povedal na začiatku, treba detailný rozbor všetkých jeho príznakov a ísť dozadu. Uh-huh. Hej? Čiže toto je, čo sa týka potravinovej intolerancie, že mnoho vecí, dneska potravina, máme aditíva, máme konzervačné látky, máme farbíva, pridatné stabilizujúce látky, kde môžu byť zdrojom tzv. Intolerancií, neznášanlivosti a nemusí to byť typická alergická reakcia. Uh-huh, uh-huh. Podobne aj u liekov. Áno, aj, to som aj sa chcela liekov, na liekovú podobne aj u liekov, že povedne, pacient povie, že bral som tabletku a ma prehnal, že mám alergiu. To není. To je prvý, je to prejav intolerancie, pokiaľ ide s ďalšími prejavmi, lebo tak môžu nastúpiť, nielen to, čo sme povedali, zažívacie ťažkosti, ale ano. Sa pridruží kožný prejav, alebo pridružia sa dýchacie ťažkosti, tak tam už treba potvrdiť, že či áno, či nie, podrobný laboratórny rozbor, prípadne, keď je možné tak aj otestovať. Tak. Stáva sa mi, že pacient príde, že ja by som chcel byť otestovaný. To no. je nesprávny pohľad. No. Testy tvoria súčasť našho vyšetrenia, čiže začínam vždycky od začiatku rozborom anamnézy, fyzikálnym vyšetrením, pomocnými laboratórnymi vyšetreniami a testy potom, keď je treba. Mne sa u vás veľmi páči, že vy sa strašne veľa rozprávate s pacientom. To dnes málo, ktorý lekár robí, pretože častokrát vidíme pred ním počítač, hej, a ťuka do počítača ťuka, ale vy naozaj rozoberáte podobne, aby ste vedeli tú anamnézu, aby ste poznali aj pacienta, ako hovoríte, pred tým, ako k vám prišiel, že čo všetko sa vlastne dialo. Takže toto je fajn. Chcela som sa opýtať, aké sú najčastejšie tie potraviny, na ktoré sú ľudia alergickí v súčasnej dobe. Dá sa to nejak tak povedať, že ktoré to sú a prípadne aj aké sú opatrenia? Samozrejme, vylúčiť tú potravinu, ale čo všetko sledovať? Tak začíname od útleho detského veku, tam no. sú vajíčka, mlieko, potom uh-huh. čokoláda, potom pozdejšom veku ryby, ústrice sú najčastejšie. A zaujímavé je, že je taký určitý názor aj v populácii, že dieťa z toho vyrastie. Áno. Tá potravinová intolerancia, ale aj keď to má charakter alergické reakcie, časom v tom období sa stratí, ale prepukne, povedzme, v strednom veku, v pozdejšom veku vo forme nejakej astmy. Uh-huh, uh-huh. Čiže je to určitý rizikový faktor, ktorý môže vzniknúť. Spomínal som tie ústrice, tým, že sa otvoril obchod, dostávame potraviny, na ktoré sme neboli nikdy adaptovaní, prispôsobení. Uh-huh, uh-huh. A mnohokrát pre naše telo je to cudze, takže telo sa bráni. Je tam zložka niektorá
bielkovinového charakteru alebo aj iného charakteru, na ktorú sa bráni. Áno. Vieme, že na Blízkom východe krajiny Ázie konzumujú bežne chrobáky a všelijaké tieto. Pre nás je to také zvláštne a im to nerobí nič. Hej. Oni sú na to zvyknutí. Zvyknutí, áno, pretože áno. Od malička sa stretávajú s tým, čiže ich telo je prispôsobené. Ale keď prídu do Európy, zase pre nich sú niektoré zložky našeho stravovania priťažujúce, takže majú potom zase iné mm-hmm. ťažkosti. Čiže hovorili ste o deťoch, sú to tie vajíčka hlavne a mlieko a potom, pribúdajú. Teraz veľmi je to aj v západnej Európe. My máme otvorené, máme európsku inú arašidy. Arašidové maslo bolo, všade arašidy dávajú do všetkého. Áno, áno. Áno. No a toto je najdôležitejšie, čo sa týka tých potravín. Hej. Mm-hmm. Pokiaľ sa potvrdí, tak na prvom mieste je eliminácia. Proste tú bielkovinovú zložku, vylúčiť mm-hmm. z potravy, mm-hmm. tak, aby ten organizmus sa ukludnil. A potom v minulosti mali sme určité možnosti takého pozorovania pacienta, že pacient bol prijatý, ak mal mnoho vecí, na ktoré reagoval, aby sa to presne dalo povedať. Uh-huh, tak bol uh-huh. prijatý na oddelenie a začalo sa to od hladovky, postupne každý deň sa pridávala určitá potravina, dovtedy, pokiaľ nezareagoval na niečo, áno, aby sa potvrdilo. Hej. Teraz nie je to možné, pretože sú krátkodobé hospitalizácie, nie je to možné, všetko je, sa rieši ambulantnou formou, uh-huh. čo zase je o niečo ťažšie, vytvorí tú spoluprácu s pacientom. Hovorili uh-huh. ste, že treba rozprávať. Pacient, netreba mu povedať, že máte to na internete. No, to som chcela povedať, že to je váš obľúbený doktor internet. Áno, už sa mi stalo, že pacienti hovoria, že čítal som na internete. Tam nie je vaša karta, tam nie sú vaše zdravotné ťažkosti, tam za ten nie je lekár a váš zdravotný stav je špecifický, ktorý má svoje ťažkosti a treba ich riešiť. Vyslovene lekárom, ktorý musí si, na prvom vyšetrení musí si nájsť čas, aby to vedel. Od toho potom sa odvíjajú ďalšie kontroly, ktoré sú časom menej a menej náročné. Náročné, jasné. Tá prvá, proste ten pacient si musí nájsť čas. Áno. Ako je to, pán doktor, s tými potravinami, alergiami, ako sa najčastejšie prejavia? Prejavia sa na koži alebo nejakou hnačkou? Alebo môže čím? Byť aj tak. Tam je ten pestrý prejav. Uh-huh. Môžu byť kožné vo forme urtiky, koprivky, áno, alebo sú tým, že čo príde na telo, aj vo forme ekcemu. Uh-huh, môže byť, uh-huh. opakuje ktorý sa. Môže byť aj opakovaný a môže byť aj nejaký dlhodobejší? Môže byť aj chronický, áno. Začne v detskom veku a pretrvá celý život. A to sme sa bavili o tom, napríklad atopickom ekzeme súvisí on aj s potravinami? Či môže, nie? Áno, zhoršuje. Určité potraviny, to zase sú napomocní rodičia. Uh-huh. Sú všelijaké dotazníky, že sa dajú, aby sa to zlepšilo, že pacient dostane dotaz, alebo rodičia dostane dotazník, kde sa pekne rozoberajú jednotlivé súvislosti, áno. viac alebo menej. A potom výsledný efekt, potom lekár podeliť. Hej. Lebo vy ste spomínali, alebo sme sa bavili aj o dedičnosti, že je tam aj ten faktor síce, ktorý sa zohľadňuje, že ak je otec a mama nejakým spôsobom majú alergie, tak sa to potom prejaví aj na tom dieťati. Áno. Aké sú percentá? Vy ste spomínali. Tak, nedidí sa choroba, ale dedí sa predispozícia, čiže áno. náklonosť určitému ochoreniu alebo skupine ochorenia. Ak má niekto v rodine, lebo dedí sa tak, po každom z rodičov sa dedí 50% genetické áno. výbavy. Áno. Ak sa dedí z obidvoch strán rovnaký gén, že povedzme má alergiu, niekto má v rodine povedzme ekcem, mm-hmm. aj druhej ekcem, tak je pravdepodobne až 70%, že bude mať nejaký alergický prejav. Či to bude ekcem, či to bude astma alergická, alebo nejaký iný alergický prejav, to ukáže potom budúcnosť. Už až čas, budúcnosť, až budúcnosť. Stále ja mám takú nejakú, neviem, či sa toho dožije človek, že pri narodení, tak aké genetické vyšetrenie nie je základným typom vyšetrenia, pri narodení jedinca sa urobí genetické vyšetrenie, kde sa predurčí, akému smeru ochorenie môže v budúcom svojom priebehu života mať náklonnosť. O tom sa hovorí, že by áno, to asi malo byť. Malo by to, kedy sa dočkáme toho, že sa stane rutinným vyšetrením alebo vyšetrovacím postupom, by sme boli bližšie, lebo to má výber pre školu, zamestnanie, ďalej, určite. Pre jeho určitú orientáciu v tom v živote. Ak je dobre liečený ten alergik, má tie prejavy naozaj v živote minimálne, dá sa s tým v pokoji žiť, alebo naozaj sú... Dá sa, hej? Dá sa. Čiže keď je naozaj dobre podchytený, dobre liečený, tak nie je to až tak obťažujúce pre ten život.
my máme, dostávame dostatok literatúry, že napríklad na každej olympiáde startuje okolo 15 až 20% alergikov. Mm-hmm. Čiže nebráni športovým, extrémnym športovým výkonom. Nebráni výkonnostnému akémukoľvek, dokonca máme astmatikov, maratoncov. Áno, bežcov na dlhé tráte, máme plavcov, máme astmatikov. Keď správne vedení sú, majú svoju liečbu, ktorá musí byť zhodnotená olympijským výborom, antidopingovým, aby to nenarušalo. Áno. Takže alergik nie je v ničom handicapovaný. Hej, čiže môže, musí vedieť o svojej chorobe, musí sa vedieť brániť, musí dodržiavať preventívne opatrenia a musí byť nasmerovaný na alergológa, ktorý pozná jeho chorobu. Áno, od, a stav. Proste roky a roky, lebo to je o kvalite jeho ďalšieho života. Vy ste spomínali, že nemáte rád doktora interneta, ale predsa len sú aj tam a ponúkajú v dnešnej dobe aj rôzne testy na intolerancie. Sú podľa vás spoľahlivé? Nie. Čiže nie. Neodporúčate zakupovať akýkoľvek? Vonkoncom nie. To sú nešpecifické. Falošne pozitívne môžu byť. Vyslovene našej tejto laboratórnej diagnostike máme špecifické, konkrétne, reaginové protilátky, ktoré potvrdia alergiu. Stojí niečo toto u vás, nejaké peniažky vlastne musia dávať pacienti pri takomto vyšetrení, keď Nie. Poisťovňa hradí. Áno, komplet, len musíme to mať zdokumentované. Je tam presne určené, že jak často sa môžu robiť, raz za rok, raz za dva roky, určitý počet vyšetrení, sled vyšetrení. Je to nákladné a je to náročné. Lebo čo som si pozerala, vlastne tie ceny tých testov, tak nie sú práve najlacnejšie, no a ešte keď sú nespoľahlivé, tie, čo hovoríte na internete, tak potom radšej odporúčate. To by som. A rozhodne všelijaké zaručené, nezaručené recepty, ktoré liečia, upozornil by som na prírodnú medicínu, pretože keď raz pelovi reaguje na prírodný zdroj alergénu, môže mu to zhoršiť jeho prejav. Máte niečo, čo by ste chceli odkázať pacientom? Ja stále dávam takú možnosť v závere relácie. Alergia je choroba z civilizácie. Prináša, má stúpajúci charakter celosvetovo, tak aj u nás. Netreba to podceňovať. Treba proste, ak má niekto podozrenie, treba pozorniť svojho lekára, aby sa začalo zavčasu s liečením, aby sa podchytilo, aby sa bránilo sa prípadným komplikáciám, ktoré potom vyplynú zákonite vyplynú z tohto neliečeného stavu. A potom je to podstatne náročnejšie na liečbu a aj finančne, lebo ten pacient musí brať podstatne širšiu paletu liekov, aby sme dosiahli ten účinok, o ktorý usilujeme. Áno. Liečba alergie je niekoľkoročná, áno, a povieme celý život. Celý život. Tak to sú veľmi zaujímavé slova na záver môjho dnešného hostia, pána doktora Romana Benedika, kandidáta vied, ktorý bol hosťom. Ja si myslím, pán doktor, že určite vás ešte oslovíme, pretože tu je taká široká debata a toľko veľa vecí, na ktoré by sa dalo individuálne reagovať, že budem rada, keď ešte prijmete niekedy v budúcnosti pozvanie. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem veľa spokojných pacientov, liečených alergikov. Nuž a vám ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne. Pekné leto a dovidenia. Dovidenia.